Takže dámy a pánové, dneska si ukážeme tipy a triky pre tých, ktorí si akurát založili svet. Takže ideme na to. Ako prvé, zjavili ste sa. Rozhľadnite sa okolo, či nenájdete niečo dobré. Pokiaľ nenájdete, tak choďte si pre nejaký strom. A potom ho vykopte. Nejak asi takto. Prídete, vykopete ho. Je to jedno, aký je to strom. Potom si ho dáte takto sem. Rozkraftíte to na tieto plenky. Potom kliknete na to a dáte to takto do štvorca. Vznikne vám krafťák a ako prvé by som si urobil tyčky a potom by som si urobil drevený krumpáč. A potom sa takto zakopete, robíte si takto tunel. Ako prvé, čo nájdete, tak bude hlina a potom bude kameň. Vykopte si, najlepšie bude vykopať 6 kameňa, potom pôjdete hore a urobíte si tyčky ďalšie a potom z toho 6 kameňa si urobíte krumpáč a sekeru. To sú dve najhlavnejšie veci, ktoré by ste podľa mňa mali mať u seba. Potom by som išiel preskúmavať svet. A pokiaľ nájdete nejakú dedinu, ako tu má, tak pôjdete do tej dediny a proste ju vylúčite. Zoberte si tie veci, čo sú v nej. Napríklad tu má je toto a neviem čo všetko. A potom by som išiel do nejakej jaskyne a ešte sa dedine si zoberte najprv posteľ, ať máte. A keď nemáte posteľ, tak choďte na nejakú lúku a choďte nájsť ovce a potom choďte preskúmávať a potom až nájdete nejakú jaskyňu a potom až nájdete nejakú jaskyňu, ako som už ja našiel, nejakú veľkú alebo malú, to je jedno. Choďte dole, Ježišmaria, som debil. A ešte ako hlavné, čo urobíte, choďte si nájsť nejaké jedlo a až potom choďte do tej jaskyne. Potom, keď pôjdete do tej jaskyne, tak nebudete vidieť. Takže najlepšie je ísť hore a nájsť nejaké povrchné uhlie a potom až nájdete to uhlie. A keď nájdete to uhlie, tak si ho vykopte a potom, keď nájdete dostatok uhlia, tak to dáte tyčky a toto uhlie. Potom si urobíte torčky a potom sa môžete vydať do vašej slúbenej jaskyne. Potom ja si nevšimajte, ako hrám ten Minecraft, lebo ja to natáčam, nepotrebujem tu zase toto mať pro všetko. Ale dávajte si bacha na toto. Hlavne. A hlavne si zoberte to jedlo. A potom, keď nájdete nejaké železo, tak ho vykopte. A potom, keď ho nájdete, tak si ho dajte takto do pece. A dajte tam uhlie. A za malú chvíľku sa vám vypečie to železo a potom
stačí, aby ste si už iba urobili všetko železné veci. Takže meč železný, sekeru železnú, krumpač železný, lopatu a motiku nemusíte, ale keď chcete, tak si môžete dať. A potom, aby ste boli oprdení, tak si musíte dať ešte takto železo, železný armor. Musíte si potom vytvoriť. A potom, keď to budete mať, tak si to dajte všetko na seba. A to je všetko pre toto video.